Dneska ideš doma kúkať hokej? No koľko hráme? Chlapi, že ani. No ten to prezerá. Ne. Ale Voľby. Ja... Na 7 ráno, o pol. Čo to nemusí byť akože... Ako to si ide? Alebo... Čo máš? A to ne. To prečo? To je tak. Robím, to je celá moja sobota. Sa vyvalujem. To ne tu 2 týždne nebudem. Kedy? Vyšlo ešte do takej, na 12. maximálne do 1. Domov. Sa čudovali, že ty ste žiť domov? Tak skoro. Nechápali. Čo je strašná na týždeň. Bielý? To teraz som vyšetl. Ja už mám. Vážne neviem, čo kaledicko. Koľko má to decko? 3 roky? Ale tak myslím, že každé druhé slovo a takto. Až nie. Kúka do zrkadla a ja ho myslím, že no, tam myslím, že došiel kúdy na decko. A on taký, vezmi ti kamerá. A tiež posledné tretiny všetko. Že to prejva je, ne? Že všetky baby sa z neho Videla som, bože, nikto neví, kto to je a už zrazu len 30-40 už končí. Akurát tam je ešte jediný taký, no a chára. Ešte mám to. Môžem mu to nejako. Vážne malinký. A nechcem im že ona má z toho hodné. A čo mu dávajú? Vieš čo, kúpil on také malé granulky. Ale to som granule, meso mu robili. Alebo však nech mi napíše. Poviem, že povedať. Že ona, že keď kamarátka hovorila, že 6 rokov, že si hovorila. Kamošek Barča mal už 8 máš, nie? 8 rokov. Koľko máš? To bol malý. Poťahni! A on hovorí, že aj, že... Ideš! Normálne sa povedal, že čuli všetko, že... Dobre. 10 rokov bude mať a prepata je furt. Nejaký by mala rok. Myslím, neviem, to je taký malý, čo sa dlho drží. Vieš, lebo to je to, že ten pes, keď sa zvykne, nejaká napríklad na posteľ, víš. Kde? Ale som ju. A to je normálne, to ich spoznáš, keď vidíš, tak spoznáš, že tu si ho myslíš. Čo mali? To proste, oni si víš, chlapi sú buď v oblekoch, alebo tak, a chodia, taký skupina chodia, čo im 2 ženy, 2. Je tam! Aha. Že majú také dlhšie, sukne, alebo tak proste. Ja si neviem, či to poznáš. Jo, Francovia, tak. No, Francovia. A bolo tam také, že jedna rodina bola... No to sú prepata hlavy, že aj súdnej syny raz bolo, tiež on bol jeho istá, a tiež veľké také sekty proste. Nahovara ľudí a my boli vo vlakom, no. Poďte nám, doplňte tam! Ťahaj! Dosť malo ľudí. Že dosť malo ľudí. Nepustí ho! A tu je odrazí, treba vystreliť. Staršia alebo mladšia? Staršia. Tak to poznám. No! Ja konečne! Ona bola s tým Hamiltonom, ale či sú ešte spolu? Možno to ani nemá svoje. Čo ja pozerala? Neviem, mám na tom nejakú tú Facebookovú stránku, že Rihana, neviem, no tam vždycky nosí, že... Bože.
Čo to bolo, fakt neviem. A nevieš tam hrať? Nič tu vôbec neviem. Tento oslov, ja som sa tešila celkom. Čo? Na tú oslavu som sa celkom tešila. A zase samozrejme. Vždy, To by bola keď je paráda. čo, tak vždy mi do toho čo dojde. Co ja tam DJ připustila na vežaké, že na prénia. Čo mám na tom, Koľko že ideme Paul 20 rokov. Paul tam ide. No, odboj. Pogovoríš, aj zabudíš. Čo tam ešte robím? Ja ešte správne, tam nejaké... No. Čo? Nevidela. Ja to by išlo až do brány. A tak dávam. No, dáva góly Hampton. Ja to nebaví. Ty kokso. Maj riť boli. Už maj riť boli. Ja bym się tak pokuszał, że to ja idem viac, došla som domov, že začala sa Kristiani dobrá, takže ale ty čo robíš? Daj pokoj, tebe tie tréningy máme. Nezabieram, a takto mi začala. Nemusela ísť. 20 minút. Vrabce nejdu. Dole nejdu. Tam. Včera poslala. Trošku. Ja si nepamätám. Neviem. Dvakrát som zostávala aj trikrát, čo na tú diskotéku. Už sa na došiel. Má strieľať ho. No to je ako super ideálne, ale... Neviem, kebyže akože som mnou fakt a ideme niekde spolu, tak možno by som ešte zahrala, vieš, do autu. Proste kebyže neviem kde, neviem ani o čom, ani čo to bude. Mali by si.
vychudnuté, vieš. Akurát dneska som kúkala na Facebooku a tam bolo, že keď robila square. Ale tam... Taká zima. Poprezerala som minulý týždeň, som poprezerala celú Nitru, ani jedny pekné leté šaty som nenašla. Tu za 30 € vyšlo takého šaty nejaké. Popísala mi to všetko v ňom ďaká, víš. Samé domy. Minulosť tam bola fakt, dom na dome, vieš. Barák na baráku. A strašne sa mu ľúbi, lebo on býval v takom, no býval, tam nebýval, že takom staršom dome, vieš, to bol taký panelový dom, alebo neviem, čo to bolo. Také veľké, strašne veľké dve. Okay. Jo. No. Co do toho kričí? Asi tréner. Ktorá tá menšia? Tá černovlasá, dievetačka, neviem, či si videla, že... No proste tá stračka, taká blond. Tá menšia, pevnejšia. Neviem, aké tam je. Iba to je zaujímavé, pravde. Tak no, určite to nemyslela zle. Čo? Určite to nemyslela zle.